Priatelia, dýchate naplno? Alebo vás trápi kašeľ, nádcha, únava či stres? Dnes vám predstavím produkt, ktorý nie je len vôňou, je pomocou, úľavou a ochranou jednou. EukaSense je prírodný ochranca nášho dýchu, imunity a pokoja a môže byť aj vaše riešenie na úľavu od alergií. Sezónne a celoročné alergie môžu byť skutočnou nepríjemnosťou a spôsobujú príznaky, ako je upchatý nos, nádcha, svrbenie a kýchanie. Pokiaľ vás nebaví bojovať s takýmito príznakmi alergie, máme pre vás riešenie. A hneď na úvod mám skutočné skúsenosti z EukaSense. Sú to skúsenosti a recenzie od našich kolegov, ktorí nám píšu. Takže pani Eva, 62 rokov z Bratislavy. EukaSense používam každý večer na vankúš. Odkedy som začala, prestali ma budiť nočné záchvaty kašľa. Dýcha sa mi oveľa ľahšie a voňa mi navodí kľud pred spaním. Janko, 7 rokov, mamka Lenka. Syn má často zahlienené priedušky a v noci dýchal s ťažkosťami. Nastriekam EukaSense do detskej izbičky pred spaním a konečne spíme všetci spokojne. Už po pár dňoch bol rozdiel citeľný. Pán Tomáš, 36 rokov, vodič kamionu. Na dlhých trasách mám v aute vždy EukaSense, udrží ma sviežo, prečistí vzduch a eliminuje únavu aj nepríjemné pachy. Používam ho denne. Ja môj EukaSense nosím vždy, kdekoľvek cestujem, mám ho vždy pri sebe v kabelke. EukaSense je osviežujúci aromaterapeutický sprej s eukalyptovou silicou pre upokojenie dýchacích ciest pri nachladnutí, upchatom nose a pri sezónnej precitlivosti. Benefity EukaSense: má pozitívne účinky na dýchací aparát, pomáha pri kašli a zahlienení, pôsobí antibakteriálne, zvlhčuje vzduch a čistí prostredie, bojuje proti únave, stresu a migrénam, zvyšuje koncentráciu, harmonizuje telo aj dušu, uvoľňuje dýchacie cesty pri nádche a zápaloch, uľahčuje odkašľavanie pri zápaloch horných ciest dýchacích. Obsahuje 8 esenciálnych olejov a je určený na rozptýlenie do priestoru. Čo obsahuje EukaSense a prečo tak funguje? Eukalyptus, kráľ dýchacích ciest, čistí, uvoľňuje a ničí vírusy, baktérie. Borievka, antiseptikum, protizápalová, upokojuje emócie. Vavrín, bobkový list, prírodné antidepresívum, dezinfikuje. Meta, svieži dých, pomocník pri migrene. Ďalej tu máme borovicu, bojuje proti kašľu a zápalu dutín. Zázvor, posilňuje imunitu, uvoľňuje stres. Šalviu, harmonizuje organizmus a nervový systém. Citrón navodzuje duševnú pohodu. No a je tam ešte mentol a kafor, chladivý efekt, dezinfekcia a povzbudenie. Ja si myslím, že každý z vás každú jednu bylinku pozná. Kde a ako používať EukaSense? Rozprašovač do miestnosti, dezinfikuje vzduch, na vankúš pred spaním pre pokojné dýchanie, do kúpeľa, relax a inhalácia v jednom, na cestách autom, svieži vzduch pre deti aj dospelých, na kapesník pre okamžitú úľavu. Kolegynka moja aj keď prezlieka periny, vraví, že zoberie EukaSense, zoberie, otvorí, nastrieka, krásne vyčistí. Celá miestnosť vonia, aj veľmi dobre sa spí. No, môžeme ho používať niekoľkokrát denne podľa potreby. Sprej je môže nastriekať aj na kapesník alebo na noc na vankúš pre inhaláciu a relaxáciu. Môžeme pridať sprej aj do kúpeľa. Pri dlhých cestách autom alebo cesty s deťmi v aute pomáha ako osvieženie vzduchu v aute a deťom sa dobre dýcha. Moja skúsenosť posledná z EukaSense je, cestovala som so synom a môj vnúčik Teodor je prváčik. Prišlo mu trošičku špatne a hovorí, babi, zle sa mi dýcha. Ja som vybrala sprej, mu hovorím, Teodorko, daj ručku, nastriekala som mu sprej na ručku, začal dýchať.
Neviem, či prešla minútka alebo 2 a povedal mi, je mi lepšie, aj tá tvár sa mu zrovnala, lebo totálne zbledol. No proste úžasná záležitosť. Chceš ho mať aj ty doma, takýto Eukasens? Môžeš. Kontakt na mňa pridávam e-mailom.